Väčšina majiteľov firiem sa ma pýta na jednu a tú istú vec. Kam až sa vlastne dá s umelou inteligenciou vo firme dôjsť? Čo je to úplné maximum, ktoré sa dnes dá dosiahnuť? A tá odpoveď väčšinu z nich prekvapí. Pretože to najviac, čo dnes s umelou inteligenciou dokážete, je vlastne premeniť celý spôsob, akým vaša firma funguje. Volám sa Gregor, som certifikovaný AI konzultant a majiteľ Fade AI, kde sa zaoberáme implementáciou umelej inteligencie do firiem. A práve o tomto novom spôsobe je celé toto video. Volá sa AI operačný systém, skrátene AIOS. Je to stav, ktorý je úplne najviac, čo dnes firma s umelou inteligenciou dokáže dosiahnuť. Prejdeme si spolu, čo to vlastne je, ako to funguje, z čoho sa to skladá a podľa čoho spoznáte, že vám to reálne funguje. Do technických detailov teraz zachádzať nebudem, tie si necháme keď tak na ďalšie video. Berte to ako úvod do konceptu, ktorý by mal podľa môjho názoru poznať každý jeden majiteľ firmy. Ale poďme najprv k tomu, prečo sa touto témou vôbec zaoberám. Keď sa dnes bavím s majiteľmi firiem, väčšina to má úplne rovnako. Cítia, že umelá inteligencia je veľká téma a že je to budúcnosť, no zároveň nevedia poriadne uchopiť, čo s ňou. Zo všetkých strán to počúvajú, že im ušetrí čas a zautomatizuje procesy a tak si povedia, veď ja už ChatGPT používam, tak čo mi ešte chýba? A práve v tejto otázke sa skrýva ten zásadný rozdiel. Posledné mesiace sa totiž čoraz jasnejšie ukazuje, že s umelou inteligenciou sa mení celý spôsob, akým sa podniká. A nie len to, ako rýchlo napíšeme mail alebo nastavíme zo pár automatizácií. Moja hlavná myšlienka znie takto. Umelá inteligencia by pre vašu firmu nemala byť len ďalší nástroj v poradí. Mala by byť operačný systém, na ktorom celá firma beží. Tak ako je dnes bežné, že firma má svoju webovú stránku a nejaký software, o pár rokov bude rovnako bežný aj AI operačný systém. A nie je to len o budúcnosti, pretože už dnes je to možné dosiahnuť. A hlavne bez AIOS, za každým, keď sa u vás dôležité rozhodnutie spraví podľa pocitu namiesto podľa dát a za každým, keď váš tím trávi hodiny prácou, ktorú by zvládla technológia, strácate ad jedna čas, a dva peniaze a aj náskok pred konkurenciou. Tak čo to teda vlastne je? Prvá vec, ktorú treba pochopiť, je, že AIOS je skôr biznisová metodológia, než jeden software, ktorý si niekde kúpite a nainštalujete. Je to nový prístup k tomu, ako sa dá vlastne dnes podnikať. Predstavte si vrstvu inteligencie, ktorá sedí nad celou vašou firmou. Nad všetkými vašimi dátami, číslami aj komunikáciou, pričom všetko je napojené na jedno centralizované miesto. A to prináša tri veľké dôsledky. Prvým je, že máte na jednom mieste všetko, čo potrebujete na to, aby ste sa vedeli správne a informovane rozhodovať. Druhým je, že vaše nástroje a automatizácie si prestanú žiť takým vlastným životom a začnú medzi sebou navzájom komunikovať. A tretím je, že od umelej inteligencie začnete dostávať konkrétne usmernenia, ktoré vychádzajú priamo z vášho kontextu a vašich dát. No a to všetko vám umožní tú vôbec najdôležitejšiu vec, vymaniť sa z každodennej operatívy. Prestať byť tým, kto vo firme od rána do večera iba hasí požiare a stať sa reálne architektom svojho biznisu. Jednoducho pracovať na firme a nie vo firme. Poďme sa vrátiť k tej pôvodnej otázke. Vedia, už ChatGPT používam, tak aký je v tom rozdiel? Ten rozdiel je naozaj obrovský. Keď sa opýtate bežného izolovaného modelu, povedzme Gemini alebo ChatGPT, čo máte robiť vo firme, tak vám síce odpovie a možno aj celkom rozumne, no bude to len generická rada z internetu. Lebo ten model o vašej firme reálne nič nevie. Nepozná vaše čísla, vašich ľudí, ani vašu konkrétnu situáciu. Je to úplne rovnaké, ako keby ste na ulici zastavili náhodného okoloidúceho a spýtali sa ho, čo máte robiť so svojím vlastným životom. Aj keby to bol veľmi múdry človek, jednoducho vás nepozná a nemá váš kontext, takže vám poriadne poradiť nedokáže. A s umelou inteligenciou to funguje presne takisto. Až vo chvíli, keď jej dáme celý kontext vašej firmy a prepojíme ho s najlepšími modelmi, vieme z nej dostať naozaj maximum.
A je tu ešte jedna dôležitá vec. Možno ste už počuli o tzv. AI agentoch, čiže digitálnych zamestnancov, sa dá povedať, ktorí za vás vykonávajú konkrétne úlohy. Problém je, že samotný takýto agent bez operačného systému a nejakých pravidiel sa správa ako, poviem, geniálna rybka Dory. V jednej chvíli spraví niečo úžasné a o 5 minút už vôbec netuší, čo pred chvíľou robil. Nemá žiadnu pamäť, nekomunikuje s ostatnými nástrojmi a vy s ním za každým začínate od nuly. Bez tej organizačnej štruktúry nad ním prináša len veľmi obmedzené výsledky a môže narobiť aj veľa galiby. A presne túto štruktúru mu dodáva vlastne ten AI operačný systém. Dobre, a teraz keď vieme, čo to je a prečo to funguje, poďme sa pozrieť na to, z čoho sa to vlastne skladá. Celý systém sa dá rozdeliť v podstate do takých 4 vrstiev, ktoré sa postupne navrstvujú jedna na druhú. Prvou a úplne základnou vrstvou je kontext. Znamená to, že umelá inteligencia do hĺbky rozumie vašej firme, pozná, čo a ako vyrábate, predávate, pozná vašich ľudí, vaše procesy, ciele, aj vašu históriu a všetky tieto informácie má usporiadané tak, aby s nimi vedela pracovať pri každej jednej otázke. Vďaka tomu vám začne radiť veci, ktoré naozaj sedia na vašu konkrétnu situáciu a nielen všeobecné odpovede z internetu. A práve toto je ten najdôležitejší základ, pretože bez neho by každá ďalšia vrstva stála v podstate na piesku. Druhou vrstvou sú samotné dáta. Ak je kontext o tom, že umelá inteligencia rozumie vašej firme, dáta sú o tom, že vidí aj vaše čísla, a to v reálnom čase. V praxi sa napojí na vaše zdroje, či už je to účtovníctvo, sklad, výroba alebo obyčajné tabuľky a všetko to stiahne na jedno centralizované miesto. Takže každé ráno namiesto otvárania napríklad 5 rôznych systémov jednoducho položíte otázku úplne bežnou vetou, napríklad, ktorá zákazka na minulý mesiac najviac zarobila a vy na ňu dostanete reálnu odpoveď z reálnych čísel vašej firmy. Treťou vrstvou je inteligencia. Tu sa to celé začína naozaj hýbať. Do systému sa začne zaznamenávať všetko podstatné. Celá komunikácia, čo sa vo firme deje, teda porady, meetingy, aj dôležitá komunikácia mailová, a táto vrstva to potom za vás priebežne sleduje a vyhodnocuje. Predstavte si, že vám každé ráno príde krátky report o tom, čo sa vo firme za posledných 24 hodín udialo. Čo sa niekde zadrhlo a na čo by ste si mali dať pozor. Už nemusíte sedieť na každej jednej porade len preto, aby ste zostali v obraze. A nemusíte donekonečna kontrolovať, či vám náhodou niečo neuniklo. Máte prehľad o celej firme skôr, než sa vôbec začne pracovný deň a pokojne aj priamo z mobilu. Štvrtou vrstvou je už tá samotná automatizácia. Tu sa nachádzajú už všetci jednotliví AI agenti, automatizácie a iné nástroje. Toto je bod, v ktorom vám systém už začne reálne vrácať čas. Spíšete si všetky úlohy, ktoré vy alebo váš tím vo firme dookola robíte a pri každej sa spýtate jednu jednoduchú otázku. Dokáže toto za nás spraviť umelá inteligencia? Niektoré činnosti sa dajú automatizovať úplne, iné aspoň z časti a niektoré zatiaľ vôbec. A potom začnete tie najotravnejšie a časovo najnáročnejšie postupne jednu po druhej prenášať na umelú inteligenciu. Pekne krok za krokom a natrvalo. A každá takto odbremenená úloha je ďalší kus vášho času, ktorý sa vám vracia späť. A tu je dôležité si uvedomiť jednu vec. Nikto nestavia celý tento systém za jeden víkend. Budujete ho vrstvu po vrstve a každá z nich má hodnotu už sama o sebe. Čím viac týchto vrstiev máte, tým je celkový efekt silnejší, pretože jedna vždy posilňuje tú druhú. A je tu ešte jedna myšlienka, ktorá to celé spája. Bežná firma dnes funguje ako otvorený cyklus. Nejaká práca sa spraví, a tým to skončí. Nikto systematicky nemeria, ako to dopadlo a nikto sa z toho neučí. AI operačný systém z tohto spraví uzavretý cyklus. Práca sa vykoná, systém vyhodnotí výsledok, poučí sa a na budúce to spraví lepšie. A vaša firma sa tak s každou ďalšou úlohou zlepšuje sama, bez toho, aby to za každým musel niekto tlačiť ručne. A možno vám napadne úplne na mieste otázka. Ako vlastne poznám, že mi to celé funguje?
Sú na to dve jednoduché čísla. To prvé je čas, ktorý trávite mimo operatívy, teda koľko zo svojho času venujete rozvoju firmy a rozhodnutiam, ktoré ju posúvajú reálne dopredu. Ak je operačný systém nasadený správne, tento čas vám postupne rastie. A to druhé číslo je obrat na jedného zamestnanca. Čiže koľko tržieb vaša firma vytvorí v prepočte na jedného človeka. Keď dokážete s rovnako veľkým tímom zvládnuť viac práce, toto číslo ide hore. A presne to je ten najlepší dôkaz, že vaša inteligentná vrstva nad firmou reálne pomáha. Na úplný záver mi ešte dovolte jednu myšlienku, na ktorú by sme nemali zabúdať. Možno to celé znie tak, ako by umelá inteligencia mala zrazu vyriešiť úplne všetko. Ale spomeňte si na film Iron Man, kde hlavná postava Tony Stark mal toho svojho Jarvisa, geniálny systém, ktorý vedel o jeho práci úplne všetko a pomáhal mu pri každom jednom kroku. Napriek tomu bol Tony Stark stále mimoriadne schopný a kompetentný človek. Ten systém bol pre ňoho iba nástrojom. No smer rozhodnutia aj kreativitu do ňoho vždy vkladal on sám. A s umelou inteligenciou je to úplne rovnaké. Nástroj zostáva nástrojom a na konci dňa ste to stále vy, kto udáva smer a robí kľúčové rozhodnutia. AI operačný systém tak z vás robí architekta vašej vlastnej firmy. A presne toto je smer, ktorým sa dnešné podnikanie posúva. Čoskoro sa z toho stane štandard a my na tom u nás vo firme už teraz intenzívne pracujeme aj pre našich klientov. Ak vás táto téma zaujala, mám pre vás dve veci. Poprvé, v popise videa nájdete odkaz na náš newsletter, je úplne zadarmo a pravidelne v ňom majiteľom firiem posielame konkrétne a použiteľné veci zo sveta umelej inteligencie, tak sa určite prihláste. A po druhé, ak už teraz viete, že chcete začať budovať svoj vlastný AI operačný systém a chceli by ste pritom našu pomoc, ozvite sa nám cez našu webovú stránku, odkaz na ňu nájdete takisto v popise. Ja vám ďakujem za váš čas a teším sa na vás pri ďalšom videu.